Vieš? Buď zmiri, no. Miro, dám ti ešte 20, keď ešte chvíľku vydržíš. Hej! Dobre, ešte dám 20. 20. Musím mi dať jazdu. A ja mám, aj Paťo zoberie, ja mám veľké 20. A čo mi ju dať? Ja ti dám z auta, vieš, kde ja mám tú 20, Miro. Ale klikaj aspoň. Troška sa ono, nech je lepšie vidno, vieš. Tomu to závažia aj žikana. Miro, aj sa s nimi troška pohraje lavičkou, že môj, vieš. No. Že kolega nám pribehol. Ty by si tam aj zapasoval, ale ty by si veľa zožral do toho. Teba by to musel prvého jazdu. Vlastne, by si, oné? O. Tak kúkla sa si nedajú. Voči. Ty kokos. Ty mohli byť ešte hladnejšie. Miro, a teraz si láhni normálne. No určite. Tak, aj veselá. Tak buď chvostom. No koľko je? O, Mirino, ešte chvíľku, Mirino, a začni klikať. Určite. Musíš, no. Chudá, ani si ťa nevšímajú, no. Skús.